Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: keď sa tvoj brat prehreší proti tebe, choď a napomeň ho medzi 4 očami. Ak ťa počúvne, získal si svojho brata. Ak ťa nepočúvne, priber si ešte 1 alebo 2, aby bola každá výpoveď potvrdená ústami 2 alebo 3 svedkov. Keby ani ich nepočúvol, povedz to cirkvi. A keby ani cirkev nechcel poslúchnuť, nech ti ako pohan a mýtnik. Veru, hovorím vám, čo zviažete na zemi, bude zviazané v nebi. A čo rozviažete na zemi, bude rozviazané v nebi. Počuli sme slovo Pánovo. Riječima Svetog Evanđelja neka se izbrišu grijesi naši. Draga braćo i sestre, Isus nás... Drahí bratia a sestry, Ježiš nás v dnešnom evanjeliu pozýva na bratské napomenutie, byť Ježišov učeník, byť svedkom evanjelia, byť posol pravdy. Častokrát znamená napomenúť svojho blížneho, keď nejde po ceste pravdy, cestou svetosti, cestou evanjelia, čnosti a spásy. Ježiš nás predovšetkým pozýva, aby sme chceli dobro, spásu, pretože chce, aby sme si vytvorili plný potenciál v pokoji, pravde, vo svetosti. A preto blížnemu je treba preukázať milosrdenstvo. A Ježiš nás učí, že jedno zo skutkov milosrdenstva pre blížneho a hriešníka je napomenúť ho. A toto pre mnohých kresťanov je šteklivá téma, pretože niektorí nevedia, ako napomenúť, ako znášať chyby tých druhých. Mnohí sa boja napomenúť blížneho. Mnohí sa boja povedať: to nie je v poriadku, pretože tí by mohli stratiť ten štatút v spoločenstve, alebo postoj v práci, alebo by mohli stratiť priateľa, alebo sa obávajú, že druhá osoba ich napadne a že začne hádku a že začne hovoriť o jeho nedostatkoch a vzdiali sa od nej. Preto mnohí sa vyhýbajú napomenúť blížneho. Mnohí sa boja napomenúť blížneho, pretože sa obávajú, aby toho druhého neodsúdili. A tak vlastne potom porušia Ježišovo prikázanie a tak si myslia: čo mu mám ja hovoriť? Vari som lepší. Čo mám mudrovať? Mnohí nechcú napomenúť blížneho, pretože ich to jednoducho nezaujíma. Sú indiferentní a povedia: nech si každý robí, čo chce. Veď každý aj tak bude za seba zodpovedať. Mnohí nechcú napomenúť blížneho, pretože považujú, že z toho nemajú úžitok. A povedia: poznám tú osobu a rovnako je, či budem hovoriť tej osobe alebo stene, nepočúvne ma a niet z toho nič. Ale na druhej strane sú takí ľudia, ktorí stále rozprávajú o druhých, vyzývajú ich, kritizujú a nachádzajú na nich nedostatky, či už o samote, alebo pred ostatnými, častokrát pred celým svetom. Sú aj takí, ktorí nevidia brvno vo svojom oku, ale vidia smietku v oku druhého. Existujú takí, ktorí nevedia pochváliť, ale každú chybu si vedia všimnúť a skritizovať. Ježiš
nás v dnešnom evanjeliu na to nepozýva. Nepozýva nás na také napomenutie, nepozýva nás k takému postoju, ale nás nepozýva ani k strachu a k mlčaniu, ani nás nepozýva k ľudskému ohľadu. Ježiš nás pozýva na zodpovednosť jeden voči druhému. Dbám o to, aby si sa mal dobre, aby si žil sveto, aby si žil v pravde. Budem rád, ak budeš rásť, ak sa napravíš, ak budeš ako kresťan. Dbám o to, aby si bol zachránený. V Starom zákone Boh prehovoril prorokovi Ezechielovi: ak neprehovoríš a nenapomenieš bezbožného, aby sa navrátil zo zlej cesty, on kvôli svojmu hriechu zomrie, ale jeho krv budem žiadať z tvojej ruky. A ako napomenieš a on ťa nepočúvne, zomrie kvôli svojmu hriechu, ale ty si zachránil svoj život. Vidíme, že napomenutia a vzťahy sa týkajú len tých, ktorí robia chyby, ale jedná sa to aj o tvoju a moju spásu a preto je dôležité, aby sme v láske a starostlivosti napomenuli. Je dôležité povedať pravdu, aby sa v tom tichu časom nestratila, aby nebola zabudnutá. Je dôležité prehovoriť o hriechu, vyniesť ho na svetlo, aby sa nešíril a nenormalizoval. Ježiš nás v prvom rade pozýva ako jednotlivcov, aby sme vzali brata, sestru, priateľa, dieťa, kolegu nasamo, nabok a s pozornosťou, bez moralizovania, s láskou, aby sme povedali: toto pre teba a pre tvoju dušu nie je dobré. To, čo robíš, nie je spravodlivé v Božích očiach. Robíš chybu. Vidíme, že nás Ježiš pozýva aj ako spoločenstvo, ako cirkev, keď je treba, aby sme hovorili o hriechu, aby sme hovorili o nespravodlivosti a aby sme povedali pravdu. Zvlášť v dnešnom svete, ktorý nechce byť vyzvaný, ktorý nechce počuť pravdu, ktorý nechce výjsť na svetlo, ktorý chce zostať skrytý a chce hrať za kulisou a chce mať voľnú reč a právo na pravdu a napomenutie. My, bratia a sestry, sme Ježišov hlas vo svete. My sme slovo evanjelia vo svete. My sme svedkami pravdy, ktorú nám Boh zjavil vo svete. Samotná Biblia je plná Božích napomenutí a Boh sa nezdržiava od napomenutia kvôli strachu, že stratí človeka, že stratí svojich zbožných. Ale vidíme Ježiša v evanjeliu, ktorý sa nebojí pravdy a ktorý napomenie aj farizejov, aj národ, aj svojich učeníkov. A nebojí sa o to, či ho budú nenávidieť, alebo či ho opustia. A Bohu vďaka, že nás napomína, že nás učí a že nás uvádza do pravdy. Inak by sme zostali v hriechu, vo tme a v blude. Náš Boh by nebol Boh milosrdenstva a lásky, keby nenapomenul a keby nepokárhal hriešnika. Naše napomenutie je tiež skutok milosrdenstva a lásky pre blížneho, ale aj pre seba, tak ako nás učí prorok Ezechiel. Ona musí prísť z pokorného srdca, ktoré želá tomu druhému dobro a spásu, pretože ho miluje. Či si ma druhý vypočuje alebo nie, ako bude reagovať na moje napomenutie, to záleží od tej osoby. Ježiš povedal: nie je učeník nad učiteľa. Ak zachovávali moje slovo, zachovajú aj vaše. Ak moje slovo opovrhli, opovrhnú aj vaším. Aj nás čaká to isté, čo Ježiša. Ani viac, ani menej. Len nebuďme my tí, ktorí nevedia prijať napomenutia, ktoré je odovzdané nám. Nebuďme tí, ktorí sa hnevajú a ktorí
preškrtávajú vzťahy, ukončujú vzťahy a hnevajú sa, pretože niekto povedal, to nie je v poriadku, alebo mal by si to napraviť. Aj keď nám to niekto nepovie z lásky, ale z iných nedokonalých dôvodov, ako je vlastná zraniteľnosť a nespokojnosť so sebou samým, zloba, tak ako je pokora potrebná pre napomenúť, tak je potrebná aj prijať to napomenutie. Nesmieme zúfať, ak ešte nemáme túto pokoru, túto lásku alebo odvahu. A prijať si to s celým srdcom, prosiť Pána o túto milosť. Už to je začiatok. A nech nás Božie slovo povzbudí a poučí, aby sme vedeli milovať i blížneho, i pravdu a aby sme vedeli svedčiť a napomenúť. Prosme Ducha Svätého, Ducha múdrosti, Ducha rady, aby sme vedeli svedčiť o pravde a tak pristupovali k blížnym po celom svete, vedeli napomenúť a aby sme o hriechu hovorili, aby sme preukázali milosrdenstvo a aby pravda zažiarila a bola tak smernicou pre každého človeka. Amen.